Senická poliklinika prináša pacientom niekoľko zmien. K 1. septembru ruší telefónnu ústredňu, ktorá prepájala hovory do jednotlivých ordinácií lekárov. A to z dôvodu šetrenia prevádzkových nákladov polikliniky. Ku každému lekárovi alebo na pracovisko je možné dovolať sa priamo cez telefónne číslo začína 69830 plus posledné dve klapkové čísla. Všetky tieto telefónne čísla budú zverejnené na webovej stránke polikliniky aj v našej Senici. Poliklinika chce komunikáciu s lekármi pacientom čo najviac uľahčiť a pripravuje novú webovú stránku, ktorá by mala byť oveľa prehľadnejšia. Hneď ako si klikne na našu webovú stránku, uvidí, čo je asi pre pacienta najviac dôležité, je kontakt na tohto lekára, keď si preklikne na ambulanciu a ešte druhá dôležitá informácia je dovolenka alebo neprítomnosť lekára. Od polovice júna spustila poliklinika v spolupráci s Trnavským samosprávnym krajom nový portál, prostredníctvom ktorého sa môže pacient u lekára objednať. Napriek tomu, že je portál bezplatný pre pacientov i pre lekárov, prihlásilo sa doň len zlomok ordinácií. Objednávkový systém je spustený na našich poliklinických ambulanciách, to je na onkologickej, chirurgickej a ortopedickej ambulancii. Taktiež sa zapojila jedna súkromná ambulancia, a to denzidometria. S ostatnými lekármi budeme mať stretnutie v priebehu septembra, aby sme ich motivovali nejak tejto takej službe pre pacientov, a to z toho dôvodu, aby im zbytočne pacienti nevyvolávali. Od 1. augusta funguje v poliklinike nová špecializovaná ambulancia v odbore fyzioterapia. Aké služby pacientom budete poskytovať? Som fyzioterapeut, to znamená, že akýkoľvek priebeh, akákoľvek liečba v oblasti fyzioterapie, takže pohybový aparát, akéhokoľvek druhu zranenia, ochorenia. A samozrejme som i masér, takže i masáže, ktoré budú smerovať skôr k tomu liečeniu tomu klienta alebo pacienta, nie skôr k tomu, aby sme relaxovali alebo aby sme uvoľňovali a aby si tí ľudia u nás odpočinuli. Pacienti sa tu môžu objednať priamo alebo na základe odporúčania od lekára. Daniel Krutý je vyštudovaný fyzioterapeut s mnohoročnými skúsenosťami. Začal som pracovať tu na v Kúpeľoch Smrdáky, odtiaľ som sa presunul sem do Senice. V roku 2002 som odišiel do Brna, kde som bol až do roku 2013. Odtiaľ som sa troška posunul do Saudskej Arábie na 3 roky a vrátil som sa zase naspäť. Ako sa hovorí, dobrí holuby sa vracajú. Ordinácia fyzioterapeuta zapadá do koncepcie polikliniky poskytovať čo najväčšiu škálu odborných vyšetrení pod jednou strechou.